Chceš zatočiť s každodenným stereotypom a využiť svoj voľný čas zmysluplnejšie? Chceš sa naučiť nové zručnosti, prekonať nové výzvy a hlavne samého seba? Tak neváhaj a staň sa súčasťou Národných obranných síl, kde okrem posilnenia vlastnej sebadôvery získaš aj odolnosť, rozhodnosť a schopnosť riešiť krízové situácie. Staneš sa hrdým tímovým hráčom, pripraveným kvalifikovane prispieť k obrane nášho nádherného Slovenska a jeho občanov. Účasť v Národných obranných silách ti prinesie aj mnoho finančných a nefinančných benefitov, ako aj možnosť profesionálneho rastu. Viac informácií na webovej stránke www.noska.sk alebo prostredníctvom call centra 0960 960 960. Národné obranné sily – cesta k bezpečnejšiemu Slovensku.